sakra. Mne to bude blbý USB kľúč, to mám od Brani. Blbý Branislav mi dal. Dobre, tak ak bude takto vyzerať aj váš primáriat, tak ani nemusíte pokračovať, Mišiak. Nie, prepáčte, ale... Dobre, Tomáš, upokoj sa. Dobre, tak nám to skús povedať bez obrázkov. Tak, áno. Prečo? Som... Čo človeka prinúti sa stať primárom? Alebo čo ho na to predefinuje, predurčuje? Ochota... stratiť a nájsť. Ukradli mi byt, ukradli mi auto, ukradli mi manželku. Teda manželku som získal, ale auto a byt mi ukradli. Morálne som posadil som človeka, podliaka, do väzenia. Stratil som manželku, zomrela mi. Bude dieťa, teda nie s tou manželkou, čo mi zomrela, ale s inou ženou. A povedané jednoduchými slovami, nie je hanba spadnúť, ale postaviť sa, hej? Dobre, dobre, to by stačilo, Mišiak, naozaj. Z vašej prezentácie mi je jasné to, že keby som vám v slabej chvíli zverila primariát, tak o ňoho o chvíľu prídete, pretože vám ho niekto ukradne. A pri vašej neslýchanej neschopnosti máte tú drzosť prezentovať sa slovami som víťaz. V poriadku teda, ak Rebeka nechce zostať vo svojej funkcii, tak primárkou bude Zuzana Maxová, pretože na oddelení sa nič lepšieho nezrodilo. Bodka. To som tomu dal, čo? Úplne som sa strápnil. A naozaj som chcel iba pomôcť. Ja viem. Rebeka, prosím ťa, toto sa nikto nesmie dozvedieť. Najmenej Zuza, prosím ťa, ako som sa tu strápnil. Dosť, že to musím celé vyrozprávať Inge. Mlčím ako hrob. Vlastne som sa ti ani nestihol poďakovať, že aká dobrá primárka si bola ty. Niečo dobrá, ty si bola výborná. Som sa cítil ako tvoj podriadený naozaj dobre. Zlatý. Tomáš, pozri sa, keď budeš mať niekedy čas a chuť, tak kľudne mi to môžeš odprezentovať. Mňa by to zaujímalo. No, ja som mal iba také malé vylepšenia, že ako zlepšiť plánovanie dovoleniek, ako elektronickú kartotéku, ako vylepšiť a trošku prostredie, v ktorom sa nachádzame. No, tak sem s tým. No, vieš, myslel som, že samozrejme, najprv treba ako keby upraviť elektronický mail. Každý musí mať svoju vlastnú adresu, to je samozrejme. Všetko mám v tej prezentácii. Ale prostredie, oddychové zóny, zeleň, ekologické materiály, všetko mám tam, len...